Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Čas. Mačky v marci kávu pijú. Mačky pijú v marci kávu. Veľmi milujem december. December, aralik, arali je akuzatív. Veľmi milujem. Arali çok seviyorum. Şubat'ta kediler çorba içer. Bu februari mačky pijú polievku. Turci polievku nejedia, ale pijú. A zdá sa mi, že pijú aj cigarety. Takže nefajčia, ale pijú cigarety. Február. Nie. To by nepasovalo mačky. Pijú polievku v februári. Zima prichádza. Toto je výraz známy z knihy Hra o tróny. Kiš Gelior. A je to aj nápis, ktorý ste videli na úvodnej obrazovke. Ten vrchný nápis, ten je nápis v latinčine. A ten latinský nápis znamená predať pod veniec. Korona znamená okrem iného aj veniec v latinčine. A predať pod veniec znamená predať do otroctva. A na Kiš Gelior mám pripravenú pesničku. Kızlar çok güzel. V máji. Mayıs'ta. Dievčatá. Kızlar. Veľmi. Çok. Pekné. Güzel. V máji sú dievčatá veľmi pekné. Február nie je chladný tento rok. Tento rok bujil február šubat soğuk değil. Mayıs bir ay sonra. Mayıs. Mayıs. Bir ay sonra. Sonra. May je o mesiac. İlkbahar soğuk değil. Yar nie je studená. Bugün 23 Nisan. Dnes 20. 3. Nisan. Nisan je apríl. Dnes je 23. apríla. Ocak bir aydır. Január je mesiac. Tento rok február nie je studený. Nisan'da randevum var. V apríli mám rande. V apríli existuje moje rande, tak je to doslova. Mám stretnutie. V apríli. Aralık soğuk. December je chladný. Mačky pijú kávu v marci. Mačky sú kediler. V marci bude Marta. Marec je Mart. V marci Marta. Kávu
API'u. Mesiac je chladný. Marec je chladný mesiac. Mart. Najskôr pôjde to chladný. Souk. Pretože v turečtine sa ten neurčitý člen dáva vždy pred podstatné meno. Mesiac je aj. Mohlo by byť aj ajdir. Perfektne.